Človek, taký rýchly a dynamický. Každý vidí cestu, ktorou sa snaží dosiahnuť svoj cieľ. Cesta hladká či drsná. Rovná aj kľukatá. Plná prekážok, ktoré sa pokúšame prekonať pri hľadaní zmyslu našej cesty. A čo ona? Ona sa vydala na cestu s ním pod srdcom. Pohnutá jeho vnuknutím, kráčala podľa jeho plánu. Jej duch jasal, lebo on zhliadol na jej poníženosť. A od tej chvíle mladé a skromné dievča blahoslavili všetky pokolenia. Bola obyčajným dievčaťom a stala sa matkou všetkých národov. Lebo ona je tá, ktorá odpovedala na jeho volanie. A veľké veci jej urobil ten, ktorý je mocný. Vydaj sa aj ty na cestu, ktorá premieňa životy. Príď na Kliptime.